Vidno. Zavri. Toto? Dobre, bude tam tvoja ruka. Nevadí. Ručičky z tých polepíných sobačíky. Áno. Kto ideš teraz? Počkaj. Alpark zelená rovno. Vidíš, tu máš perfektne, si ukáže. Alpark šipka. Asi ešte parkuje dolu. Tu, hej. Vidíš, Alpark vchod? No super, takže tatínko si dobrý. Tak si šebal. Ako sa to rozcúva? Toto sa parkuješ, kde chceš. Už je páci. Ja to páci nie. Sa počkaj, nie? Sladšie tlačidlo. 3 hodiny denne sú zdarma, ďalšia hodina 1 euro, či jak? To je jedno za? Vykazaný smer? Hej, a idź to prikazaný smer. Ešte sa daj do podzemia, vidíš? Chcete zaparkovať dolu. Hej? Po šarísky povedal, môžete sa parkovať dolu. Prikazaný smer. Doľava. Šit, teraz kde? 0, 1 miesto voľné. Vidíš, tu si píšu, ale 1 miesto voľné. No to je dobré, nie? 2 miesta voľné sú tam ďalej. Tu v tým mieste riadku sú 2. No tu máš. Hneďka voľne 20. A tako tu je výťah paráda. To je pre vozičkárov do pekla. Aj toto tu pršie je pre vozičkárov. Pre servet. No tá stojte tu. Čak vás vidieť vozičkáčka? Toto je dvaja sú. Nech plnú koc, no. Jaké rezervy, všetko hodí, ideš tu. Dobre.